Berberín je izocholínový alkaloid, je izolovaný z rastliny dráč indický. Tento poväčšine rastie v Ázii, v Číne a Nepále a jeho produkty sa využívajú na liečbu rôznych ochorení už po tisíce rokov. Na produkty, ktoré obsahujú berberín, nie je potrebné mať lekársky predpis, sú to voľnopredajné prípravky a sú dostupné vo všetkých verejných aj internetových lekárniach. V týchto produktoch nie je potrebné sa zaoberať tým, kedy produkt užijem, pretože jeho vstrebávanie nezáleží na tom, či ho užívam pred jedlom, po jedle alebo teda počas jedla. Obsah kapsuly je možné vysypať do jedla alebo do vody, ale prípravky Berhepa, Bercora a Bersera sú pripravené tak, že sú zabalené vo vegánskych kapsliach, aby pacient bol ušetrený horkej chuti tohto alkaloidu. Je možné všetky tieto výživové doplnky kombinovať, ale je vhodné predtým, ako ich ideme kombinovať, poradiť sa s lekárom alebo lekárnikom. Je vhodná napríklad kombinácia Berhepy a Bercory. Pacient môže užiť jednu kapsulu Bercory a jednu kapsulu Berhepy denne. Prípravky s obsahom berberínu je možné užívať dlhodobo. Pokiaľ hovoríme o ochoreniach pečene a o ochoreniach lipidového spektra, je vhodné ich užívať dlhodobo a priebežne kontrolovať stav pečeňových testov a stav lipidov v krvi. Prípravky sú balené vo vegánskych kapsliach, neobsahujú žiadne plnivá. Vegánske kapsle neobsahujú žiadne polysacharidy, na ktoré by mohli vznikať alergie, takže sú vhodné aj pre pacientov s rôznymi typmi alergií. Všetky produkty s obsahom berberínu sa môžu predávať len pacientom starším ako 18 rokov, tak je stanovená legislatíva Európskej únie. Produkty obsahujúce alkaloid berberín prechádzajú do materského mlieka, takisto prechádzajú cez placentu do plodu, čiže nie sú vhodné pre tehotné a kojace ženy. Klinické štúdie, ktoré prebehli s berberínom, vždy ten efekt výsledný, ktorý bol poukázaný v ktorejkoľvek z týchto štúdií, bol poukázaný na základe nejakého dávkovania. Aj pri molekule ako je berberín je stanovená denná definovaná dávka, čiže dávka, ktorú potrebujeme na to, aby sme želaný efekt pacientovi vedeli zabezpečiť a to sa dá len vtedy, ak sa dodrží dávkovanie. Áno, je potrebné dávkovanie dodržiavať. Produkty s obsahom berberínu je vhodné skladovať pri bežnej izbovej teplote, ale na druhej strane nie je vhodné ich skladovať napríklad v rozhorúčenom aute v lete, pretože môžu podliehať rozkladu pri vyšších teplotách.